Sanko, nesmieš to tak brať. Golmi stále prehrávame. Čo všetko ste ochotní? Máte voči mne časopriestorový dlh? Čože? Urobiť pre lásku v rodine. Máš 16 a vyše, strašne sa jej v tom páči. Wow, bol strašne drahý 200 eur. No, veď toto. Čo to tu stvárate? Nič. Počul som, že praví pubertiaci sa tvária bláznovanie. A chceš, môžem ti dať lekcie do spievania? Áno, super cool! Ešte zabudni na to. Naši. V útorok o 20:35 na Jojke.